Vedel si, že sa budú brať? Ruth je nafúkaná falošnica. Nehanebne a drzo mu nadbieha. Prosím ťa, aby si odtiaľto odišiel tak rýchlo, ako je len možné. Už sa nevracajme na haciendu. Chceš tú svadbu skutočne mať? Chimena, už nemáš veľa času. Zostaneš so mnou, alebo odídeš si? Tak čo, vydáš sa či nie? Skrytá vášeň. Dve časti za sebou. V pondelok až piatok o 20:30 na Doma.